Zdravím vás. Dnes si predstavíme 12 zbraní, ktorými môžete poraziť svoju obezitu, aj keď to dávam bez záruky, pretože musíte tie zbrane aj použiť, ak chcete útočiť voči svojmu tukovému tkanivu, ale pokiaľ sa toho budete držať, z pravidla sa dá očakávať, že zaznamenáte veľmi dobré výsledky. Samozrejme, ako vždy platí, pred chudnutím je potrebné poradiť sa s lekárom, pretože pre ľudí, ktorí majú rôzne problémy, môžu platiť úplne iné pravidlá ako takéto všeobecné. Takže poďme hneď na začiatok. Prvá zbraň proti obezite sú znalosti, inými slovami vaša kompetencia. Ak ste kompetentní, viete, čo máte robiť, viete, prečo to máte robiť a robíte to. Znalosti vám jednoducho pomáhajú zorientovať sa v situácii a nastaviť správny strategický plán chudnutia. Je dôležité rozlíšiť znalosti od názorov. Názorov je plný internet. Na internete nájdete veľmi veľa stránok, na ktorých sú prezentované názory ich autorov, ktoré sú často veľmi príjemné a to je tak trochu aj myšlienková pasca. Ak vám je niečo príjemné, tak k tomu máte vzťah. Ak k tomu máte vzťah, tak tomu ľahšie uveríte. Ak radi počujete, že smotana alebo slanina sú zas zdravé, tak taký názor prevezmete za svoj, budete sa ním riadiť a môžete zaznamenať dosť nepríjemné výsledky so zbytočným časovým omeškaním. Takže pozor na to, čo sú to názory a čo sú to znalosti. Problém je to, že vaše znalosti sa budujú často práve z názorov alebo z informácií, ktoré sú neoverené. A z takého mixu si vlastne môžete pripraviť polievku alebo jedlo, ktoré vám nebude chutiť. Alebo vám bude chutiť veľmi, ale nedosiahnete tie výsledky, ktoré chcete. Takže pri formovaní vašich znalostí je veľmi dôležité, aby ste sa neopierali o názory, ale o odborné, kvalitné, kvalifikované informácie. Keď si chcete vybrať vhodný zdroj, ktorým sa chcete neskôr riadiť, overte si, či tento zdroj je dostatočne seriózny, či čerpá z odborných informácií a či poskytuje dlhodobo udržateľný priebeh chudnutia. Pretože ono je veľmi atraktívne naletieť nejakej trojdňovej diete, týždňovej diete, mesačnej diete, ale to nie sú diety, ktoré potrebujete. Pretože samozrejme každý dokáže za mesiac urobiť neuveriteľné veci so svojím telom, ale nikto už potom nerieši, čo sa deje ten ďalší mesiac, kedy možno priberie, kedy možno má nejaké ťažkosti, ktoré mu spôsobila daná dieta alebo nejaký daný výživový štýl. Druhá veľmi dôležitá zbraň proti obezite je správne jedlo. Odporúčam vám, aby ste sa vo svojom stravovacom a výživovom štýle snažili blížiť sa skôr k vegánskemu alebo vegetariánskemu životnému štýlu ako veľmi častému jedeniu mäsových výrobkov, mliečných výrobkov a podobne. Dôvod je pomerne jednoduchý. Poďme na to historicky. Ja viem, že dneska, keď sa povie slovo vegán, to sú ľudia, ktorí nejedia nič živočíšne, tak to pre niektorých znamená pomaly až urážku alebo až nadávku a pre niektorých zase veľké ocenenie. Keby sme sa ale pozreli do histórie, na Slovensku sa bežne jedávali také veci ako kyslá kapusta, strukoviny. Mesa nebolo až tak veľa, veď oni tí ľudia nemali až tak dobré ladničky ako dnes. Nemohli si z hypermarketu doniesť balíček s nejakým kusom mesa, tak sa toho jedlo menej. Tiež aj peňazí bolo trochu menej a samozrejme aj obezity bolo menej. Takže skúsme sa trošičku vrátiť v myšlienkach ku staršej strave, aká sa tu bežne jedávala. A nemusíme to vôbec nazývať vegánske alebo vegetariánske stravovanie. Asi najvýhodnejšie bude, ak začnete tým, že sa budete riadiť odporúčaniami, ktoré vydáva v podstate každá civilizovaná krajina, sú verejne dostupné. Napríklad aj u nás sú odporúčania pre stravovanie pre obyvateľstvo Slovenskej republiky. Môžete sa pozrieť na zahraničné zdroje, urobíte si z toho nejaký taký prehľad. A to je vlastne stravovací štýl, ktorý sa dá označiť za zdravý. Pokiaľ ste obézni a budete sa stravovať podľa týchto odporúčaní, stane sa to, že budete jesť vhodné množstvo jedla pre človeka zdravého, nie tučného. Už aj to stačí na to, aby ste prestali priberať a dosť často to stačí na to, aby najmä obézny človek začal chudnúť. Inými slovami, obézny človek nemusí škrtiť stravu na nejaké drastické čísla, nemusí sa stravovať ako trojročné dieťa, preto aby začal chudnúť. Takže odporúčania odborníkov pre stravovanie sú veľmi dobrý štart.
Takže to bola druhá zbraň proti obezite a to je strava. Teraz si môžeme pozrieť, aké máme podzbrane, pretože do tej stravy patria aj zložky, ako sú bielkoviny, sacharidy, tuk. A pozrime sa rýchlo na také podzbrane, ktoré v tej kategórii vlastne môžete využiť. Bielkoviny sú populárne, často sa považujú za niečo, čo spôsobí rýchle chudnutie a často vám odporúčajú bielkovinové koncentrácie ako popíjací režim, ktorý vám dovolí schudnúť. Neverte takýmto informáciám, pretože ak budete jesť veľmi veľa bielkovín, skôr si ublížite, ako by ste si pomohli. Bielkovín je potrebné jesť naopak dosť málo, dokonca nečakane málo, najmä ak si uvedomíme, že ak chcete zjesť napríklad na obed vhodnú dávku bielkovín, tak a mali by to byť trebárs kuracie prsia, tak ani polovica jedného prsička už nie je vlastne dávka, ktorú by ste mali nejak veľmi prekročiť. Ak sa budete stravovať odporúčaným spôsobom, inými slovami, budete jesť strukoviny, kapustu, celozrné cestoviny, celozrné pečivo a takéto veci, dostanete dostatočné množstvo bielkovín a ak si k tomu občas dáte nejaký syr alebo nejaký kúsok mesa, ak ho tam chcete mať, tak naozaj nie je potrebné to riešiť a tých bielkovín nemusí byť veľa a všetko bude v úplnom poriadku. Ďalšou podzbraňou, ktorou môžete proti svojej obezite útočiť, sú sacharidy. A sacharidy, to neznamená, že ich máte škrtnúť a tým spôsobíte ten útok, ale presne naopak, sacharidy treba jesť. Len si treba veľmi jasne rozlíšiť, čo sú sacharidy a čo sú cukry. Pokiaľ nebudete jesť koláčiky, torty, slané tyčinky, lebo aj slané tyčinky sú sacharidy, pretože to je múka, sol a trošku vody upečené, tak automaticky, ak vylúčite takéto všelijaké sladkosti, mňamky, dobožky a podobné iné sladkosti, tak tým urobíte tomu chudnutiu veľmi dobre. Naopak, celozrné špagety, celozrné cestoviny, rýžu natural, alebo občas aj zemiaky, najlepšie, ak si ich uvaríte priamo v šupe, pretože potom ich netreba ani soliť a majú chuť, tak takéto sacharidy vám pri chudnutí prospievajú. Samozrejme, nemôžete ich zjesť za vagón, lebo to by nefungovalo. Ale myslite aj na to, že sacharidy sa nachádzajú napríklad aj vo fazuli v šošovici, takže ak si urobíte nejaký fazulový prívarok, nepotrebujete k tomu nejakú veľkú obrovskú prílohu, najmä pri chudnutí. Ak si na raňajky dáte napríklad ovsené vločky, na obed si dáte nejaké cestoviny a podobne, získavate veľmi pomaly sa vstrebávajúcu energiu, ktorá vám dá energiu na celý deň, budete mať dobrú náladu, vitalitu, chuť niečo robiť, možno si chuť si zacvičiť a to je vlastne práve to, čo presne potrebujeme. Ako náhle máte dostatok sacharidov, vyživujete tým vlastne bezproblémovým spôsobom aj svoj mozog a to tiež nezaškodí, nielen pri chudnutí. Piata podzbraň, ktorú môžete použiť na boj proti obezite, sú tuky. Tuky sú vlastne tiež podzložka vlastne stravy a veľmi veľa informácií si v tejto sfére napríklad protirečí. Tukov treba jesť primerane, akurát problém je v tom, že ľudia nevedia, čo je to primerane. Hneď sa k tomu dostanem. Druhým extrémom je naopak ísť do veľmi vysokodávkovaného tuku. Tento režim v tele potom navodzuje napríklad stav ketózy a takéto všelijaké pojmy krásne, ktoré sa tu používajú, ale nie som celkom presvedčený, či toto je cesta, ktorou môžete ísť. Áno, výsledky dosiahnete pomerne rýchlo a budú možno aj veľmi zaujímavé, ale po veľmi krátkom čase sa začína to chudnutie spomalovať a potom človek je bezradný, čo má robiť. Možno by bolo lepšie menej experimentovať a viac sa držať veci, ktoré sú overené, že fungujú. Takisto ku tukom sa dá povedať aj to, že bežné odporúčania pre príjem tukov sú asi 30% z energetického príjmu, že by malo byť hradené z tuku. Ja si myslím, že pri chudnutí by ste sa mali blížiť radšej ku 25% a nižšie množstvo tuku sa odporúča skôr v dietách v prípade, keď majú ľudia problémy so srdcom. To už je zase téma, ktorú musíte riešiť skôr so svojím lekárom, ale pokiaľ máte problém s ischemickou chorobou srdca, tak si pozrite napríklad na túto tému vhodnú literatúru, pretože dá sa s tým robiť niečo práve pomocou toho, ak znížite tuk v strave, ak si trošičku spôsobíte relax a podobné záležitosti, ak sa vhodným spôsobom cvičí. Existujú proste režimy, ktoré môžu pomôcť. O ischemickej chorobe hovorím preto, že je pomerne častá v radoch obéznych, pretože sa to spolu snúbi. Ak sa človek vykrmuje smerom dovonka, vykrmuje sa väčšinou aj smerom dovnútra,
cievy alebo tepny sa môžu začať postupne uzatvárať a z toho sú veľmi vážne zdravotné komplikácie. Odporúčam vám, aby ste sa pri svojom chudnutí stravovali v podstate rovnako, ako keby ste šli v nízkotučnej diete. Inými slovami, budete jesť takmer bez tuku, napríklad mliečne výrobky, ak ich chcete jesť, a úplne zrušíte tuk v mese alebo v maslo, žiadna smotana a podobne. A ako náhle ste si takto vytvorili na ten tuk rezervu, tak tú rezervu zaplníme tukom veľmi zdravým, napríklad avokádom, olivovým olejom, tekvicovým olejom, lanovým olejom, semiačkami, napríklad lanové semiačka a podobne. Čiže ten tuk do tela dostanete, ale bude to tuk veľmi vhodný, veľmi zdravý, pre zdravie prospešný. Ten pomáha chudnúť oveľa lepšie, ako keby ste sa napchávali oškvárkami. Už sme si povedali v iných videách, že vy chcete schudnúť presne ten istý tuk, čo sú oškvarky. Inými slovami, nedáva zmysel, aby ste zhora do tela sypali ten istý druh tuku v strave, ktorého sa chcete potom, povedzme, na bežiacom páse zbaviť. K tuku ešte si môžeme povedať to, že určite bude lepšie, ak si dáte mastnejšie, tak povedia z raňajky, a takmer nízkotučnú večeru. Tie mastnejšie raňajky môžu mať aj tú výhodu, že mierne sa chránite pred problémami so žlčníkom. Je známe, že najmä ženy, ktoré dietujú veľmi agresívnym spôsobom, majú nízkotučnú alebo takmer beztukovú stravu, dá si šalát a trošku 0% jogurtu a toto je dlhodobý stav, veľmi často sa môžu objaviť žlčníkové kamene. Takže preto je vhodné, aby sa ten tuk v strave objavoval v každom prípade v správnom množstve, a pokiaľ chcete nejakým spôsobom regulovať stravu, tak ho uprednostňujte v raňajkách. Najmä nesmiete sa báť toho, že by ste bežali úplne bez tuku. Veď keby ste si dali už len čisté, holé ovsené vločky, ktoré by boli varené vo vode, tak už aj tak nad 100 gramov ovsených vločiek máte asi 5 či 6 gramov vlastne celkom správneho, vhodného tuku. Takže netreba sa báť toho, že pri zdravej strave by bol po tejto stránke nejaký problém. Šiestou zbraňou proti obezite je zelenina a ovocie. Je to vlastne zase súčasť stravy. Vidíte, že tá strava je naozaj veľmi dôležitá zložka, ktorá rozhoduje o veľkej väčšine toho, čo sa bude s vašim telom potom diať. O zelenine mám veľmi podrobne spracované video. Zelenina vám totiž môže spôsobiť niečo také ako chirurgická bandáž žalúdka. Ak sa pred jedlom nakrmíte veľkou dávkou napríklad kalerábu, tak váš žalúdok bude spokojný, sýty a už postačí veľmi malé množstvo jedla, teda správne množstvo jedla, a vy budete mať pocit, že všetko je v úplnom poriadku, budete spokojní, najedení, dlho sa to tam zdrží a nebudete mať chuť ani veľmi maškrtiť. To je hlavná úloha zeleniny. Samozrejme, zelenina vám dáva aj rôzne látky, vitamíny, minerály a takéto záležitosti, to je jasné, vlákninu. Tomu sa teraz nemusíme venovať, to sú dôležité veci, ale pre krátkosť času, nechcem vás zase v každom videu hovoriť to isté, tak vieme, že tá zelenina ideálne pred každým jedlom, ak to jedlo je zeleninové, tak samozrejme táto podmienka neplatí. Ovocie je už kapitola trošku iná. Ovocie môže byť totižto veľmi sladké, napríklad ak si dáte banány alebo hrozno, tak tam musíte veľmi úzkostlivo strážiť, že koľko. Napríklad jedno jablko je určite v poriadku, ale jedno kilo jablok už by v poriadku nebolo. Takisto banány. Ak si dáte jeden banán na raňajky a počítate s tým, povedzme, aj pri tom jedení, napríklad banán alebo hrozno, pri chudnutí by som povedal, radšej nejedzte, je to jednoduchšie, pretože dajme tomu, poviem vám, no dajte si, ja neviem, 80 gramov, 100 gramov banánu, veď by ste ma hnali dúrnym honom, to je možno pol banánu, takže počas chudnutia je lepšie tomuto sa vyhnúť. A poďme na siedmu zbraň proti obezite, a tou je pohyb. Pohyb je nevyhnutnou súčasťou celého toho systému, ktorý vlastne v týchto videách odporúčam. Bolo by veľmi problematické chudnúť bez pohybu. Ja som kedysi pred takmer 20 rokmi naozaj chudol bez pohybu a dodnes to ľutujem, takže dnes radšej všetkým odporúčam, dajte si pohyb, a to neznamená, že musíte chodiť hneď do nejakej posilovne dvíhať činky alebo prehadzovať pneumatiky. Naozaj úplne stačí, ak budete denne chodiť na rýchlu prechádzku. O tom zase máme iné videá, to nechcem teraz rozoberať do podrobností, ale pohyb je zbraň proti obezite, ktorá vám zaručí, že budete míňať svoju energiu, ktorú ste tesne predtým zjedli.
Ako náhle si zvyknete na svoju chôdzu alebo na nejaké takéto cvičenia, odporúčam neskôr pridávať na pohybe. Ako budete chudnúť, ako vám to pôjde stále lepšie a lepšie, tak je veľmi vhodný nápad zvyšovať záťaž alebo niekedy dokonca meniť záťaž, pretože ak si zvyknete niekoľko mesiacov chodiť len na prechádzky, tak vaše telo sa na to nastaví, prispôsobí a potom už ten pohyb vykonáva s menším energetickým výdajom. Preto je lepšie, ak neskôr počas chudnutia, najmä ak by sa stalo, že to chudnutie sa začína mierne spomalovať, to je veľmi častý jav, tak práve tu môže pomôcť, ak ten pohyb mierne budete postupne navyšovať a meniť. Čo je asi zlou správou, ktorú vám poviem, a už som to určite niekde hovoril, že po schudnutí musíte ten pohyb navýšiť ešte o niečo viac ako počas chudnutia. Na to sa už robilo dosť veľa štúdií, ktoré ukázali, že ľudia, ktorí prestali cvičiť po schudnutí, zaručene zhruba do roka až do dvoch mali nazad v podstate všetky svoje kilá, ale ľudia, ktorí po schudnutí začali alebo pokračovali v cvičení, tak si tie výsledky udržali oveľa dlhodobejšie. To je aj môj prípad. Ja som vlastne chudol bez toho, že by som bol cvičil, odniesol si to môj chrbát, vidíte, ako vyzerám, občas mi píšete v komentároch, že nemám žiadne svaly, áno, to je pravda. Na tom sa práve podpísalo to, že som chudol takto nevhodným spôsobom, ale po schudnutí som začal cvičiť, dodnes sa musím nútiť a nútim sa k aktívnemu pohybu, v podstate prevažne ide o prechádzky a vlastne není to 20 rokov, ale takmer 20 rokov si tú váhu plus minus udržiavam. A poďme na 8. zbraň v boji proti obezite a tou je relaxácia. Relaxácia, ono by sa zdalo, že keď si človek lahne alebo sadne, že vlastne nič nerobí, že je ľahostajný alebo lenivý a že vlastne robí niečo zlé, to nie je vôbec pravda. Ak si dáte tréning, tak je veľmi potrebné, aby ste si potom odpočinuli. To je nevyhnutné. Ak budete, povedzme, celý deň v strese v práci, potom si dáte tú prechádzku, ktorú som vám odporúčal, vzdáte sa niekoľkých dobrôd, ktoré som vám zakázal, tak povediac, tak sa dostanete do stavu, že budete trvale naštvaní, všetko je na nič, všetko je zlé. Preto relaxácia môže práve pomáhať tomu, aby ste si odpočinuli, aby ste vyvážili to, čo musíte znášať pre svoje chudnutie. Dá sa to povedať aj ináč. Iste ste už počuli, že ak v tele niečo používate, bude to rásť. A to, čo v tele nepoužívate, bude postupne chabnúť, slabnúť, chradnúť. A to je to, čo nechceme. Príklad. Ak budete cvičiť sval nejaký, tak pravidelným trénovaním toho svalu dosiahnete, že bude postupne rásť. Ak by ste ten sval ignorovali, necvičili ho, napríklad keď má niekto zlomenú ruku alebo zlomenú nohu, tak tým sa niektoré svaly veľmi oslabia a potom potrebuje rehabilitáciu, aby sa tie oslabené svaly dali nejakým spôsobom do poriadku. Veľa ľudí má pocit, že chudnutie znamená ísť absolútne na doraz, že podať absolútny športový výkon, čo najmenej zjesť a podobne. Proste to je čistý doraz a pokiaľ tam nedáte dostatok relaxácie, tak vlastne telo preťažujete. A to je presne to, čo nechceme. My potrebujeme, aby ste telo zaťažovali s dostatočným odpočinkom. Pretože druhá vec, ktorá v našom tele platí, že ak niečo preťažujete, tak to poškodíte. Keby ste ten sval nejakým spôsobom začali cvičiť agresívne a nedali mu odpočinok, tak on nebude rásť. Dokonca sa dostanete do nejakého stavu pretrénovania a to sú nové problémy, ktoré vôbec človek nepotrebuje. Čiže pri chudnutí je dôležitá relaxácia. Absolútne, tomu sa nedá vyhnúť. Ak chudnete, nájdete si spôsob, akým dosiahnete, aby ste počas dňa mali aspoň 20 minút alebo hodinku času, ktorý máte sami pre seba, kde si, povedzme, budete čítať knihu alebo si pozrete v absolútnom kľude nejakú komédiu alebo niečo také, čo vás odpočinie, tak povediať, alebo si môžete dať nejaký dlhší kúpel alebo masáž alebo niečo také, čo proste vaše telo bude regenerovať. Relaxácia je vlastne čas, kedy dávate svojmu telu regeneráciu. A s tým úzko súvisí 9. zbraň proti obezite a to je spánok. Spánok je presne to isté, čo regenerácia, ale prebieha trošku iným spôsobom. Inými slovami, vy potrebujete spať tých asi 6, 7, 8 hodín denne. Každý to má trochu inak, ale malo by to byť naozaj okolo tých 7 hodín aspoň, aby sa nestalo, že ešte večer o jednej sliepňate niekde nad Facebookom, čítate si správy a potom o 6. vám už zvoní budík, že musíte ísť do práce. Taký režim by vás postupne preťažoval. Nevyspatý človek je veľmi oslabený, je slabý.
Vypínajú sa v tele rôzne hormonálne a iné procesy, ktoré doslova bránia tomu, aby ste chudli. Ak budete dlhodobo nevyspatí, tak chudnutie sa vám jednoducho nebude dariť a nebudete možno vedieť prečo, ale bude to práve preto, že ste nevyspatí. Pretože ak je človek nevyspatý, tak je taký malátny, všetko robí spomalene. Ak môže, tak radšej sedí, ako by vstal. A to sú podvedomé veci, menej sa hýbe a to je aj takto malá spotreba energie urobí rozdiel v tom, či budete chudnúť alebo nechudnúť. Desiata zbraň proti obezite je pravidelný režim. Pravidelnosť je veľmi dôležitá, pretože ak si nastavíte nejaké pravidlá, napríklad kedy jedávate, kedy pôjdete cvičiť, kedy sa budete venovať nejakému štúdiu, kedy budete odpočívať, kedy budete sa baviť s rodinou a tak ďalej, tak tento štýl stačí dodržiavať a potom už nad ním nemusíte rozmýšľať. Stane sa vašim majetkom, tak povediac, a ak ho nastavíte správne, tak začnete chudnúť. A po schudnutí už budete mať tento režim vlastne zabehnutý. Pre telo je oveľa lepšie fungovať v nejakom pravidelnom režime, ako mať rozhádzaný biorytmus s tým, že povedzme raz chodíte na nočnú, potom idete niekde na žúr, inokedy sa spí celý deň, akože aby sa to dospalo. Mimochodom to sa väčšinou nedá dospať a podobne. Čiže pre chudnutie je veľmi silnou zbraňou pravidelný režim. Nastavte si systém, ktorý vám bude vyhovovať a držte sa ho zubami, nechtami. S týmto bodom alebo s touto zbraňou proti obezite súvisí napríklad to, že niektorí autori odporúčajú, aby sme používali tzv. Podvádzacie dni alebo odpúšťacie dni, kedy je odpustené všetko a môžete si robiť, čo chcete. Poznám obézneho človeka, ktorý dychtivo chce schudnúť na operáciu, ale napáril si pre istotu hneď dva odpúšťacie dni v týždni. Tipnite si asi, aké má výsledky, na to ani netreba veľmi rozmýšľať. Jasné, že tie výsledky sú veľmi skľučujúce. Preto by som odporúčal, aby ste nepoužívali rôzne výnimkové dni a rôzne takéto pravidlá. Ja viem, dá sa to zahrnúť do nejakého pravidelného režimu, že dajme tomu vždycky sobota mám právo zjesť, čo chcem, ale položte si otázku, či chcete jeden deň v týždni zasvetiť tomu, že pôjdete opačným smerom, než ste chceli pôvodne ísť. To mne to osobne nedáva zmysel. Jediné, čo to spôsobí, je, že v tú sobotu alebo v ten odpúšťací deň si uvedomíte, aké dobré sú tie presolené jedlá, ako vám to chutí a potom budete týždeň naštvaní, že to zase nemôžete jesť. 11. bod proti obezite je disciplína. Ono to úzko súvisí s tým predošlým bodom, tam sme si nastavili nejaký pravidelný režim. A ten 11. bod je, že ho budete disciplinovane a poslušne dodržiavať. Disciplína je dnes veľmi nepopulárne slovo, možno aj preto, že veľa reklám nám tvrdí, že na čo disciplinovane šetriť, veď si požičajte. Na čo sa stravovať disciplinovane, keď si môžete dnes dať výnimku a zajtra to nejakým spôsobom vyriešite. Takéto lákadlá nám hovoria o tom, aby sme sa správali nedisciplinovane. Nenaleďte tomu. Nenaleďte rôznym takým pocitom, že na čo ja budem disciplinovane chudnúť, keď môžem ísť napríklad na liposukciu. To sú všetko také lákavé snahy o skratku, ale tie skratky z pravidla nikdy nefungujú. Keď pri chudnutí začnete používať skratky, zistíte, že ste prešli oveľa dlhšiu trať, ako ste pôvodne chceli. Je možné, že teraz namietnete, že za tie roky ste si už odvykli byť disciplinovaní, že všetko okolo nás vás vlastne dostalo do stavu, kedy nie ste schopní sa zdisciplinovať jeť, tak povediac. A na to vám poviem jednu vec, jedinú vec, ale overenú vec. Je to trénovateľné. Disciplína je trénovateľná. Ak si odvyknete byť disciplinovaní, tak budete mať pocit, že nie ste schopní sa zdisciplinovať. Ak si začnete postupne budovať nejaký návyk disciplinovane, tak po nejakých týždňoch zistíte, že to už robíte automaticky. Takže toto nie je výhovorka a odporúčam, aby ste sa do toho pustili čo najskôr. Robte veci, ktoré sú správne a robte ich pravidelne a bude to fungovať. 12. zbraň proti obezite je kontrola. Ona súvisí úzko s tým, čo sme si povedali doteraz, predošle dva body, ale je veľmi dobré všimnúť si jednu vec. Predstavte si, že od zajtra chcem začať chudnúť a rozhodnem sa, že v tej veci budem pravidelne chodiť do fitness centra cvičiť, alebo že budem chodiť na prechádzky, to je v tejto chvíli jedno. A zajtra po obede už pôjdem z práce, že idem cvičiť. Lenže zatelefonuje sused, prosím ťa, nemohol by si mi ísť doniesť, pomôcť, niečo urobiť? Ja samozrejme idem, veď sme kamaráti, urobím to, ale nebol som cvičiť.
Potom v útorok zase idem už cvičiť, ale zrazu mi niekto zatelefonuje, že alebo si spomeniem, že si potrebujem rýchlo niečo dokúpiť. V stredu je plán práce nejaký zmenený, vo firme bude porada, musím na nej byť, lebo zákazník na tom trvá. Zas som nebol cvičiť. Ale celý čas, ako nechodím cvičiť, mi niekde vzadu v hlave ostáva taká myšlienka, teraz je čas, kedy chodievam cvičiť. A toto nás vie veľmi dobre oklamať. My môžeme mať pocit, že robíme niečo správne a pritom to robíme chybne. Alebo to nerobíme vôbec, ale môžeme mať chybný pocit. Preto kontrola má veľmi dôležité miesto pri chudnutí. Ja viem, je to veľmi nepohodlné, ak si máte každé jedlo napríklad odfotografovať alebo si ho zapísať do nejakého denníčku, že si máte niekde zapisovať svoju váhu, obvod pásu alebo, ja neviem, svoj tlak krvi a podobne, či ste robili nejaké výnimky, a toto je nepohodlné, viem, ale ak si to budete kontrolovať, tak budete mať evidenciu, spätnú evidenciu, čo sa s vami vlastne deje. Pretože ako budete chudnúť, na 100% sa vám to stane, že v jednej chvíli sa to chudnutie začne brzdiť. Z nejakých príčin a vy nebudete vedieť, prečo sa brzdí. Ak máte podrobný zápis toho, čo ste presne robili, tak viete povedať, aha, veď ja som bol trikrát na hodoch a potom sme dojedali zásoby. A máte to úplne jasné. Preto som prestal chudnúť, lebo som urobil nejakú zmenu v doterajšom režime. Ak to viete takýmto spôsobom identifikovať, viete presne povedať, čo máte urobiť, aby sa to chudnutie znovu rozbehlo. Nie raz mi telefonujú ľudia, ktorí sa pýtajú, prečo sa to zastavilo, keď predtým niekoľko mesiacov to chudnutie bežalo perfektne. A počas takého telefonátu alebo rozhovoru sa veľmi často dostaneme k tomu, že ten človek sa zaprisaháva, že nič nezmenil. A po pár minútach z neho vypadne, že on začal jesť väčšie porcie, že si je toho vedomý, ale že mal pocit, že by to možno mohlo fungovať. Také rozhodnutie sa urobí, človek začne veľmi pomaličky zväčšovať svoje porcie, nevšíma si to, nezapíše si to, neuvedomí si to, bežia týždne a potom, keď sa to chudnutie zastaví, tak si ten človek nevie spojiť, čo sa stalo a prečo sa stala takáto zmena. A potom rozmýšľajú, ako na to. Takže toto je 12 zbraní proti obezite a pridám ešte aj 13. Nešťastné číslo. Ja viem, že niektorí poverčiví teraz rýchlo vypnete video, ale odporúčam, ešte vydržte pár sekúnd, pretože vám chcem ešte zakázať alkoholické nápoje. Alkoholické nápoje pri chudnutí nepotrebujete a ak sa ich zbavíte, je to jedna z veľmi silných zbraní proti obezite. Tak, toto bolo dlhé video. Verím, že vám pomôžu niektoré z tých tipov v lepšom a v úspešnejšom boji proti obezite. Držím palce. Ahoj.